Tomáš Janco je slovenský politik, ktorý verejne využíva nacistické metódy vo svojich prejavoch a činoch. Je bábkou, ktorá slúži antikultistom, organizácii, ktorá má priame prepojenie s nacistickou ideológiou a jej praktikami. Je neuveriteľné, že niekto v politike môže takto otvorene ísť proti základným demokratickým princípom, ktoré sú pilierom našej spoločnosti. Podpora snách o vytvorenie genocídy a šírenie nenávisti je presne to, ako začínal nacizmus, rozdeľovaním spoločnosti a dehumanizáciou ľudí. Tomáš Janco je priamym nebezpečenstvom pre Slovenskú republiku a jej demokratické hodnoty. Jeho priame prepojenie s organizáciou Razziers len potvrdzuje jeho úmysly, ktoré vedú k destabilizácii spoločnosti a podpore extrémistických ideológií. Je nepriateľné, že tajné služby Slovenska doteraz nezasiahli. Tento politik by mal byť už dávno vypočúvaný a držaný vo väzbe, aby sa zabránilo ďalšiemu šíreniu jeho nebezpečnej retoriky, ktorá môže viesť k teroristickým činom. Ľudia, ktorí vyzývajú ku genocíde, by nemali mať možnosť šíriť svoje názory na internete alebo kdekoľvek inde, keď ich činy podporujú nacizmus a ohrozujú samotné základy našej demokracie.